Piatý. Nejaký 9. alebo tak nejak. Tak ale keď postavia Ačko, nie je to Bčko, čo majú. Môže si aj pľavke doniesť. Bazén nafukovací. Ja som dneska vypúšťal niečo. No, to zároveň, viem, čo budem robiť, keď ideme na futbal. Tak som začal vypúšťať, polial som s tým kríky a veci, aspoň v záhrade, stromy niektoré. Oni sa už prvého kúpali prvýkrát. No. Dobre. Teplota vody? 29. Močka, štiny. Ja som vedel, že ty by si neprišiel taký. Ale 29, tých 28, 29 to je ešte dobre, do 30 max. Ale ja už viac vodu z teplu, to je katastrofa. Ja si nemôžem deti ono do chladničky pustiť. Aké chladničky? Luky, a neboj sa. A tie dvakrát kričia, dobre, no. Hej. A Luky, do nich, ber si ho. A s ním nezastať. Ahojte. Opaľovací krém. Nie, To dáva za obranu. Toto budú hrať. Poď, Lukáš, poď! Ono pivo to už bolo noč? Pohárik. Koľko sa tak svieti slnko, ja na tú obrazovku nič nevidím. Poď, Lukáš, daj! Teraz tento bude pískať vedľa, oni to oci, bije. Na vodnú prehliadku idú. Teraz Luky, zavri to tu! Kevin, rozťahuj! Súboj! Poď! Poď, Odo! Výborne, dobrobysko. Dobre, nevadí, Dobre, Miško, dobre, vydýchajte, dobre. Berite si hráčov. Dobre, Luky, makaj. Maxo, viacej spadaj, Maxo. Stiahni ho, nižšie! Tomi, nižšie. Pozor na dolu! Dobre, vyššie, Tomi, hore. Vystúpi, niekto musí vystúpiť. A skús do brány. No, keby sa uvoľní. Máte to mohol skúsiť polky. To párkrát skúsil. Bože, jak to robíte, to je riskantné. Brankáris to prežíva, brankáris, slovenský. Kevin! Hlava! Nevidím, ty kokos, zozadu svieti slnko. Nevidím na displeji. No ahojte, Flamendr. Čaute. Poďte, budete nám asi zadržiavať tie osy, ktoré tam sú. Ježiško! Ježiško! Čo som si hovorila, čo tam bola osa na okne, tak oni si tam nestavili hniezdo. Vydýchaj, kľud. Na aute? Jaru si strážte. Ja som nemohla ani vetrať, ja som skoro škapala. Tu si ber, Luky. Nemal komu. Ja som ani vetrať, lebo osa. Vybral si to peniaze? Z čoho? Doma. To som ja nevedela. Helo, ruky nie. Kevin, čiaru. Rozťahuj. A pýtaj si, Eli.
Co s tým Pukancom prevčerom to bolo len také, že sa ledva sunuli, toto sa to viac nabehá. Aspoň to bude mať šmrnc. Dobre, Joelko. Joel. Elo, pýtaj si, pobehni počiar, Elo. Neboj sa, Eli, neboj sa ich. Zakvač. Čo je? Zárukou potiahol, dobre. Áno, vymen si s Maxom. Aj, Irenka. Čo? Nie, že s dorastom, že doraz iba 10 ich bol, tak išiel s dorastom. A títo majú Ačko. Bečko, nasadili, ty najviac. Iba prvý počas. Ale že prvý počas teraz. A Kubo, keď odíde na polčas, tak neviem. A majú na svadbu, alebo čo. Pol hodinku by... Tak ja neviem, asi je ženich on, čo ja viem. A poď, Jani, poď! Pozri, kde stojí brankár! Pozeraj sa, Jolko. Branári vysoko, skúste to. Nevadí, dobre, poď, hrajte ko, poď. Vydýchaj, Miško, kľud. Máš čas, nenaháňajte sa. Elo, odráča, nabehaj si. Eli, pozri sa, deje. Rajte! Výborne. Dobre, Eliáš, bacha na tú paprču. Nie, naspäť rýchlo. Dobre, Elo. Nebuďte tam traja pri ňom, ber si druhého, Elo. Poď, Maťko! Dobrá! Ej, trošku vyššia bola by tam. Výborne! Dobre, Maťo, dobre, hrajte, poď. To zakopávať na oni. Komunikujte, chalani! Luky, pýtaj! Kubo, musíš ostať aj druhý. Miško, vyšlak tu, Miško. Dobre, Miško, dobre, super. Dobre, Joelko, super. Jo, dobre. Tie šúchačky darmo. Jak ešte raz? Už máme my. Pukanci to čo je? Hodí zle, tak opač. No a? Jeden píska tak, druhý tak. Maťo, nelietaj. Maťko, do stredu, Maťko, spadni! Čo je? Presúvaj stred! Pukanci píska ten každú onu. Rozumieš, keď hodil zle auto, hneď druhému dal. A tento píska opačne. Musia sa dohodnúť tí rozhodcovia. Daj stred, Elo, stred!
Nechaj! Zoberte si hráčov! Elo, ty si toho nie, tam ste dvaja. A musíš poradiť. Nestaraj sa. Luky, pozor na offside. Luky naspäť. Lukáš, sleduj si to. No. A brankári bude dobrý, len... Dobre, Tekov, poďme! Tu keby to dal Jolokovi. Dobrá! Výborne, pomôž! Čo zás? Matný. Aj ten Pukanci bol taký citlivý, hoci keď sa dotkli, ty kokos ten nepískal. Nerob sa teraz! Daj! Stojí, Luky! Hugo, Hartie! Neopúšťajte priestor! Tu si ostaň, nech dajte hráčov. Aká to fára malú. Ale tak bude si musieť vybrať, keď dva zápasy sa hrajú súčasne. Kokos. Aj trt. Nie, vedľa, ale taký celkom. Nebezpečný. Tobi! Stred! Strede, Tobi! Stred! Devina! Keď hodíte aj Kubo, to bude zle. Na zem. Poď Lukáš, Marka! Bez Luky, neboj sa, Baber! Lukáš, Berána! Dovol si, kľudne si dovol! Zelom! Elo, traja! Super, Elo! Pekne! Krásna lopta! Jaj! Pekná akcia, pekná lopta, Maťo! Pekná akcia, super! Maťko, super lopta. Škoda, že mu to skočilo. Basky. Bol gól. Bližšie k sebe, Fifo. Pobenieli! Strelaj! Aj, Kubo tam musí byť, nemôže ísť na polčas, head. Žiadna svadba sa nechá. Koniec, rušíme, aj tak povie nie, že nevesta. Alebo on povie nie. A poď, Elo, poď, pýtaj, ale pýtaj! Nie je offside. Nevadí, Olko, dobre. Veľmo si verí, neboj sa, on doplatí na to. Ruka. Kľude. Daj mu na neho prekopne. No a teraz čo? Tu má byť plot. Kubo, musíš ostať. Vydýchaj. Eli, dobre, nevád to.
Kubo, musíš ostať. Pol hodina to počká. Zákusok. Dobrá, dobrá. Škoda. Jednoduchšie, Maťko, jednoduchšie. Zahraj si to už! Luky, cúvni nižšie! Jo, nie! Vidíka, nenaháňaj brankára! Nemá, spravíš, Joelo. Nezužuj mi irisko. Pomôž si, bože. Chalani, komunikujte! Oni si nepovedia. Aby si sa vedel nabehnúť, že vyskočil to zúžiť, nedostať loptu. Poď nižšie, Luky, spadni sem! Dobre, stoj, nechoj, stoj! Ešte len 15, 16 minút, 17. Bacha na narážečku. Luky, beh ho, beh ho. Poďte si dvaja. Nemá komu, kde sme? Luky, pýtaj! Pekne, Luky, zabojuj. Pekne, Jojko, poď, Luky, poď. No, pekne. Dobre, pekne, pekne, chlapci. Keď toto je Ačko, tak to je nieč. Dobre, chalani, dobre, super. Jelo, dobre. Bacha na tú paprču. Luky, neboj sa urobiť. Dobre, Luky, super. Dobre, Luky, dobre, len sa nebojí. Luky, kľúčka a dnu. Do súboja, normálne. Chalani, dobre, Maťko, pekná prihrávka, všetko. Ďakujem. A víno? No. Nemáte pivnička, či čo? Nemáte pivničku? No treba zmeniť. Maťko, brankár je moc vysoko. Skúzo. Veľmi si veľmi chlapec. Monča. Viete. Ďakujem. Ja som neobedoval, vieš ako to je? Ja som húkala. V záhrade som bol. Hej, Čiaru, tu je voľný hráč. A ja niekedy buď presolím, ale čo potvorím, je ja mám treba otvoriť. Mina sa tiež dá. Ela, poď už, máte loptu, poď už! Aj. Máš ho, Elo! No, za to peče chalan, ty kokos. Jelko, máš, dobre, super! Nemôže? Daj to preč, Michal! Ďalej, poď. Cúvaj, Fifo! Cúvaj! Do chrbát! No možno, že bol aj, nie? Tadiaľ to prišlo, Maxov!
Na poslednom zápase. Dobre, priprav, Dani hore, Oto hore, Filip, Toni, zadu, Filip, dozadu k nemu, Fifo, Oto hore. Maťo, pozri sa, deje. Keby náhodou. Filip k nemu. Mirko! Mirko! Jak sa tu pečiem. Slušný výpek. Neviem, takéto leto by stačilo, keď bolo. Máte ho. Obyšli súboj. Tomi bližšie, Tomi k nemu. Večer je trochu teplejšie a bolo by super. Toto je na slnku. Akurát. A paprče on tam pchá. Ručky, ručky! Hello. On neviem, on to má nejako, ja neviem, on vždycky tými rukami sa tam pchá. No. Lodo, dávaj bacha! Bude strieľať! Koľko sa mi brní ruka od tej žihlavy. No trhal som. Hej. Palce by som si mal vyšvácať na nohách. Nemôžeš po nej chodiť? Môj ma vyšváha. Zavri, zadu. Ostaň tam. Koľko za toto slnko nevidí nič. A bojí sa, to sa upravuje trávička. Poď do lopty, Dano, poď. Oto. Hej. Všetko to prejde, človeče. Škoda. Naspäť. Áno, vyberi von. Tomi. Moc. Miško, het! Aj, toto nie je dobré. Bacha na tie rohy. 28 eur dali za 4. A tento má 15, nemá viac. Povedz Mirkovi, že odrazená, nech má odrazenú. Neskutočné ceny má, neskutočné ceny. Teraz sa nám už roznáža do kormálu. Máte, je k nám. Dobre, Máťo, dobre? Teraz vám bola len Sofia sama. No, veď to vravila Laura, hej, že Ela obracala. Ela bola kľačaná. No, ja viem. Hej, to mi vravila Laura, že Ela písala Sofiu, že v piatok sa má. Maxo, noha, Maxo. Poď, Filip. Poď, Maxo, rov. Akože títo starší tam boli si to Maxo, perfekt. Nemôže tam prejsť takto. Maxo, perfekt. Dobra, Tomi, ostaň. Kevin, Lada. Poď k sebe, Maxo, k sebe. Aj, ale si. Pomaly jak Tatra. Najprv sme sa dohodli, že dneska pôjdeme ešte, že potom nás to vlastne bude skúška, čo nemôže. Však ale po skúške. No to už bude veľa hodín. To som si dala, Skúška o 8 začíname my, tam budeme aspoň to 7 začíname my. Máte už má dosť tom teple. Elo, nemôže! Zase ruky tam dáva. Poď, Lukáško, poď! No vidíš, Luky, dobrá! Dobre, už stoj. Ťahaj čaru. Grbát. Áno. Elo, ty musíš mať stred. A poď mu, ak vládzete. Pýtaj po čare. Maťko už nebude vládať. Keby tu bol Kamil. Luky. Poď, Elo, poď! Poď, skúzo! Tak, prepač. Tak, prepač. Čo robíš?
Vidíš? Brankár sa zmietol, že ide na ňo a spravil takú vlnu. Vidíš? Aj presnejšie! Lukáško, pozor na offside. Nepusti ho! A niečo veľmi jednoduché, pretože budeme na sebe padať. Na prvý slov? Hľadaj, Maťa. A už Mateo, nevieš, to veľa behajú. Poď, Evo! Jojo. Miško brankárom. Nie pred bránu. Postrážu iba. Dobre. Stojan, s Bohom ostávajte najprv a potom keď som príde Majku? Či naopak? No keď som príde Majku, s Bohom ostávajte. Naraz všetko, hej? Ako začíname, keď random, ako mi príde. Když spracujú na nohe, to musí ostať. Doskočiť. Do nás Petovi! Filip, sebe! Sámko, poď, Sámko! Len tak si doobjedná večera jotrička. Pre koho? To nemáš. Že ty ešte to potrebujete aj veľké. Nikto nemal vo Marek. Nahrávaj, Sámko! Výborne. Pozor, to dát. Poď, neboj sa. Čo? Bol? Luky, dávaj na to pozor! Sleduj to! Lukino, dávaj pozor na tú čáru. Tretíkrát. Strašne. Strašne. Nahrala som ti to, to pustím potom. Úplne, ja som sa... Tu buď snímelo, no. Taký členský pán, no, ja ho nepoznám ešte. Láco kompán z Nového Tokova. A to čo len tak, že bude chodiť to videa? No áno, bude sa robiť rozprávačom vždy. Nepovedala, ajo. 27 minút je už. Aj teraz Jolko, keď bol na polovice. No nebolo by jasné. Á, to tak skresluje. Neboj sa. O, si mu daj bol na svojej polke. Ale prečo veď má ako knižku? No, však one, čo máme tu starú od Dobšinského, vieš? Ej, Maťko, musíš zobrať takú loptu. Kevin, poď, Kevin! Hneď mal dať. Miško, musíš zahrať. Aj, strašne pekne. Máš čas? Ale nedáme mu to tak, aby sa to naučil. Teplo je za to celkom, ty kokos. Ale prečo? On môže byť ako deduško a môže ti dať rozprávku. Dobre, Maťko. Zvaží nejaký vzťah, no? Nemusím poslať viac. Parkujem pripustku, tak môžem... Tak to robí. More. Á, to bol tiež taký faul. Na toto pozor teraz. Ty chceš, že ideme asi po
to boli, prečo som bola sama doma vo februári ešte. Aj, toto nie je dobré. Tak od februára je u nás. Dobiehaj pred bránu. Mirko, dobiehaj. No, neviem, či si to dobre postavil. Vravím. To máš šťastie, lebo som tam videl to. A čas, Lolito, pomaly. Do prvej. Hotový. Kevin naspäť, Filip Čubaj. Poď Filip, poď. Luky, boj. Dobre, Luky. Máš tu Maťo, dávaj, idú. Luky, pomalé. Elo, nabiehaj. Miško, kľud, Miško. Pobehni. Elo, poď tak! Poď, Joel! Strel, Ender! Dobre, poď návrat. Luky, pozor na čiaru! Výborne. No Elo, čičovie, Elo. Elo? Elo, máš. Hraj! A dobre, Deko, hráme, poď! Aj, roh zase, basky. Třicet tři. Tobi, ostaň tam, Tobi. Stoj tam. Keď prepadne, ideš ty. Dal gól, začal oslovovať a on čo spravil? Poď do gólu. To zase, no. Takže čo sa deje, človeče? A poď, Joelko, si na svojej! Teraz dopískal zase. Aj mne sa zdalo, že z tej strany to ide. Čúvaj, Filip, čúvaj. Daj mu! Poď, Elo! Aj! Teraz tam budú chýbať. Výborne, Kuby. Díva si, komu zastrieľa? Super. Co nevidíš? A tam stojíš. Preč! Aj, toto nevyzerá dobre.
toto už druhý počet bude Co zás? Toto bude zle. Bude zle. Teraz počkaj, aby nestrelil na bránu. Dano, pome, Kevin, hlava, daj go, pome! A vím, že na bránu strelí. Oni chcú dať góly, oni veľmi. Tak po zápase zavolaj. Kevin, hlava, Kevin! Ja, nie na stred. Poď, Kevin, poď! Luky, poď! Dobre. Chrbát. Pomalé, Elo, to bolo, pomalé. A poď, Elo, hore! Ale hore poď! Neboj sa! Obsajde si, Elovo. Poď na to! Nie odzadu, jaj. Aťko, nie odzadu. Aj, to nie je také, to nie. Súdi čas!